Múzeum mesta Bratislavy má vo svojich zbierkach vzácnú kolekciu historických malovaných zástav, ktoré sú spojené s cechmi, spoločenstvami, ktoré tu pôsobili v minulých storočiach. Naše múzeum sa snaží postupne tieto zástavy reštaurovať. Darí sa nám v posledných rokoch najmä vďaka podpore z Fondu na podporu umenia. V súčasnosti sa reštauruje zástava, ktorá patrila bratislavským alebo prešporským debnárom. Je z roku 1838. Zástava bola používaná pri procesii, vyzerala takýmto podobným spôsobom ako táto a je zhotovená z hodvábneho damasku. Vložený je do nej obojstranne malovaný obraz na olejom alebo na plátne s motívom svätého Urbana ako patrona debnárov. Po prebrati zástavy z depozitu múzea prvým krokom k celkovej realizácii bolo odparanie stredovej časti obrazu, ktorý je samostatný, je to obojstranná malba na plátne a vlastne bol všitý medzi tieto dve vstuhy tej textilnej časti. Textilná časť, na rozdiel od tej maliarskej, nebola až v takom dezolátnom stave, ako možno tá maliarská časť. Jedná sa ale o veľkú plochu hodvábnej damaškovej tkaniny, ktorá je ešte zdobená vlastne okolo toho rámovania toho obrazu aj nápismi, vlastne malbou priamo na hodvábny materiál. Zástava si vyžadovala iba menšie reštaurátorské zásahy, ale za to kompletné čistenie, ktoré bolo náročnejšie. Tieto nite, ktoré sú tu, sa nazývajú hodvábny vlas. Sú zafarbené do rôznych odtieňov toho červeného hodvábu, ktorý sa tu nachádza. Je tam navlečená vlastne niť, ktorou sa scelujú tie malé poškodenia, vlastne, ktoré na tej hodvábnej tkanine sú a nachádzajú sa na tej ploche. Cieľom reštaurovania je prinavrátiť dielu jeho pôvodný umelecký a výtvarný charakter a tým podporiť jeho autenticitu. V prvej etape reštaurátorských prác bolo potrebné upevniť uvoľnenú farebnú vrstvu a podklad k nosiču obrazu, čo je v tomto prípade plátno. Takisto bolo potrebné vykonať vyrovnanie plátna, bolo to realizované pôsobením tepla, tlaku a vlhkosti. V ďalšej etape reštaurátorských prác bolo realizované čistenie malby od depozitného znečistenia a stenšenie lakovej vrstvy. Pri tmelení si treba dať najviac pozor, aby bol tmel správne začistený na výšku originálu, pretože pri akejkoľvek následnej dobre spravenej retuši to stále bude viditeľné. Po tmelení bude nasledovať farebné scelenie chýbajúcich miest retušou realizovanou vertikálnymi čiarkami a následne bude nanesená na olejomalbu záverečná úprava lakovanie malby. Po finalizovaní týchto reštaurátorských prác bude olejomalba všitá do textilnej časti.